Včelári? Čo je toto za rámik? Na čo sa používa tento rámik? A môžete vyhrať darčekovú poukážku na 15 €. Vyberieme jedného z vás už zajtra. A včerajšia správna odpoveď bola včely Vickls. Sú aj trojcestné, menejcestné, 10-cestné, 8-cestné. Ako sa líšia? No iba počtom otvorov, cez ktoré môžu včely vychádzať von. Teda Vickls slúži na to, že ho dáte medzi medník a prázdny nadstavok a včely cezeň prejdú do prázdneho nadstavku z medníka a už sa nevedia vrátiť naspäť. A výhercom včerajšej darčekovej poukážky na 15 € sa stáva pán Marek K. Budeme vás kontaktovať cez komentár, prosíme, napíšte nám správu. Teda budeme žrebovať už iba 7 z vás, ktorí vyhrajú darčekovú poukážku a potom 25. decembra vyžrebujeme jedného, ktorý vyhrá ten parádny medomet.